No, tu ma volali, že tu by sa malo niečo diať. Dobrý deň, pane. Dobrý deň, počuli ste o tom, že tu má prejsť nejaká legenda západu, taká maringotka? Nie, nepočula. Ďakujem za info. Dovidenia. Ponáhľam sa. Mňa zaujímavé, o jakým maringotke hovorí. No. Jemine, to čo je? Jemine? Čo? No tak za celý môj život som toto ešte nevedel. No, vy ste ma volali? Áno, ja som vás volala, veď ten co tu, Fagan, on tu na nás hádže balóny. Prosím, tak. Ten? Hore? Áno, ale nie obyčajné, vodné dokonca. Aha. A vy ste nejakého babka, alebo detko, však je Veľká noc, však asi oblievačka, alebo... Ale toto není, že do baráku prísť a tak korbáčikom tak nežne, veď toto sú balóny, no to ešte aj nejaká žumpa smrdí. No presne tak. Mohol by si prestať na staršie osoby hádzať balóniky? Nie, a tu rovno chytajte ďalší. Ale nie, ja nechcem byť mokrý. Ty fogan jeden, však už som celý mokrý. A ja už som mokrý. Ty počúvaj, ešte raz hodíš nejaký balónik. Ty! No, počúvaj, ty fagan. Zlatko, poď už na obed, už je. Áno, mami, už idem. No, ale ešte tu posledný balónik. Chytajte. Ty! No, si idem pre teba. Choval sa. Počkajte tu. Idem si pre ňoho. Dobrý deň. Dobrý deň, overenie. Aké zase overenie? No, že tu bývate. Tu je také proti zlodejom. Taká ochrana. Jak keby. Aha, no. Ja som poručík a ja tu riešim prípad. No, ale ja si to tu, počkaj, zapíšem poručík a môžem aj vaše overenie? Nech sa páči. Ďakujem, no ja si to tu takto zapíšem. Tu mám taký podpultový počítač. No. Môžete ísť. A kam vlastne idete? Na horné poschodie. Dobre, dovidenia. Na hornom to bolo, mám taký pocit na najvyššom. Pobehnem trochu. Čo to bolo? Počkaj, to zaklopem. Aha, tu je ten balkón, odkiaľ to hádzal. Tak nič. Tak asi tuto je. Áno, už idem. Dobrý deň. Čo sa deje? No... Omlúte môjho manžela. Chrápe jak prasa jedno nevychované. No... A čo tu vlastne hľadáte? No, vášho syna, lebo hádzal na starších ľudí vodné balóniky. Ja som nič neurobil. Čo si urobil, Miško? Kto ťa takto vychovával? To som ja určite nebola. Ale ja som to naozaj nebol. No to hovor, vieš komu? Polícia sem prišla, aby toto, keď takto budeš ešte aj po 18 rokov, tak pôjdeš rovno do väzenia. A to pani zase nepreháňajte, však je Veľká noc, však sa oblievajú ľudia. Ale takto, však to má ísť tak nejaký, to má chodiť po domoch a tak oblievať nejakou striekačkou, nie vodnými balónkami. Kto ti ich vlastne kúpil, lebo ja som to nebola. To mi dal môj kamarát. Tak prepáčte aj za mňa sa im omlúte. Povedzte mi ich meno. Ja ich meno neviem. Tak ja si ich pozriem z okna, že jak vyzerajú a dám im na budúce nejakú čokoládku. A ty mladý máš Zaracha. Ale a koľko? No ešte si sa aj priznal, že si to bol. Ja som to nebol. Dnešná mládež, toto budeš mať týždeň Zaracha. Bez počítača, bez telky a nebudeš chodiť von.
No, tak ja už radšej pôjdem. Dovidenia. Dovidenia. Pozdrav! Dovidenia. Toto není normálne. Každopádne ja už mám tu obedovú prestávku. Dovidenia. Dovi. Hádam, ste mu dali poza uši, pane. No, áno, dal som. Nebojte, má záracha na týždeň. Dovidenia. Dovidenia. Ďakujeme. No už som videl tú maringotku, pane. Cením. No, však to je taká legenda. No, hej. No, ja mám tuto hore obed. Chip Martin, Áno. môžete sa rovno opočiť. A zase nám volali, že sa niečo deje. Môžete ísť na ulicu počkaj, skrapkovanú. Áno, môžem. Dobre, tak choďte tam zrovna, tam sa zase niečo deje. A prečo tam nemôžete ísť vy? No, skončili sme na to. Dovidenia. Dovidenia. No, tak idem do tej mojej garáže pre auto. Tu som dostala informáciu, že zrovna tu by to malo niekde byť. No. Tak, títo mladí chalani volali? Bobby policajt. Chalani, to ste vyvolali? Nie, my sme nevolali policiu a to je reálna zbraň. Áno, to je reálna zbraň, ale tak a potom kto volal tú políciu? To ja som volala. A No. môžem sa pýtať prečo? Pretože henty tam mládežníci, henta tam mládež, tam hádzali tieto kamienky do tohto odpadkového košu, čo som si 100% istá, že ten kôž, že on má nejaké city. No a ono to strašne ruší tých ľudí a ten kôž ho to strašne bolí. Pane? Teda pani? Bože môj, že neviem. Vy máte nejakú psychickú chorobu? Tak to sa ma dotklo. Nebyť tak vysoko, tak na vás skočím a metličku vám dám. Radšej sa aj zlomím o nebudem hlavu. pýtať, čo sú to za balkóny. Pane Bože, To je v rekonštrukcii. hovadinám volajú. Chalani, ja viem, že je to hovadina, ale však hentej pani to vadí, tak prosím vás, nájdete si nejaký iný terč, jak ste do neho triafali. Už sme sa fakt nudili, no, presne. Sme sa nudili, tak sme si pozbierali pár kamienkov a dali sme si taký terč, no. No, A viete o tom, že... A k tomuto skoro ani žiadne irisko není, ani basketbal. No ale vy ste si vedomi, že by ste mohli rozbiť okno a potom by ste to museli platiť, no vaši rodičia. Áno, tu sme, ale my tam nedohodíme, že kamarát. Áno, my sme slabí. Tak ale viete, je to stará pani, tak jej to vadí však. Mne by to tiež, akože je to také divné pre mňa, že pani, ale tiež, akože ja mám dôležitejšiu robotu, než riešiť to, že niekto hádže vám do odpadkového košu. Ale ten kôž, on má určite nejaké city, len sa neho pozrite, aký je to smutný. Chalani, môžem sa opýtať, aké kamienky to boli? No tieto, čo máme vedľa seba, tieto maličké. Pani, vy mi chcete povedať, že tento malý kamienok vám vadil, áno? Áno, lebo ten kameň, on je stelesnenie zla. Pozrite sa. Neviem, vy ste ho odhodila. No. No lebo to je stelesnenie zla, len sa na to pozrite, jak sa to usmieva. Tu máte ten kamienok, však sa sám pozrite, aký je to maličký kamienok. Skoro som jej rozbil okno, ale to sa nikto nemusí. No. Že to je Milan, ten, čo zomrel. No vy ste nejaký hrdina. No, dovidenia. Nechce sa mi prekrikovať, môžete ísť sem dole, prosím vás. Nie. No dobre, idem, počkajte, idem. Pani, len taká jedna vec.
Viete o tom, že kameň nemá žiadne city, ani kôž, ani nič podobné. Neboli ho to. Ja. Nechcete zohnať nejakú psychickú pomoc, hocičo? To sa vám dotklo, ja vás teraz. No, neviem, čo by som vám prekliala. Vezmem tu tento tu lístok a to tam po vás hodím. To je čarovný lístok od Harryho Pottera. Môžem vidieť váš dom. A Ako prečo by ste mali? Normálne žijem. Chcem vidieť, ako žijete. Poďte. Nemôžete to, ja som vám to nedovolila. Ale ja som poručík, ja to musím vidieť. A ja som žena, ktorá má doma čarovný. Ja to chcem vidieť, choď, pozor, pozor. Pustite ma. Dobre, nepokojte. Ukážte mi to. Co to je váš byt? Nie, to je moje, to sú moje bradavice, vidíte? Tu ja robím také lektvary čarovné, tu. Čaute chlapci. Dovideniu. Dovidenia. Mám aj inú robotu, než toto riešiť. No, idem sa ešte prejsť po tej pláži. Maličky, prečo plačeš? No, ja som bol iba v tomto domčeku a nedali mi tam žiadny čuplíček. A však to nevadí, však tu máš tiež v tomto košíku, no jak sa to dá nazvať košík. Nejaké vajíčko čokoládové a nejaké keksíky. Ale moji kamaráti mi povedali, že tuto sú tie najlepšie cuklíčky. Že tuto chodia každý rok. A ja som sem tiež išla tento rok vysypať a nič mi nedali. A ešte ani divu, že som tiež nedala takú odpornú básničku. Si zarecitoval, to som za mojich 30 rokov, čo som to nepočula, tak to je zarecituj to pánovi. Dobrý deň, chodíček. Mne sa možno tá básnička bude páčiť, nemohol by si mi ju zarecitovať? No tak teda dobre. No. Fibi, liby, masné ryby, tento rok sú v púze chyby. Namiesto vajca daj mi deci, kašlíme na staré veci. Ak mi nedáš borovicku, vysybem ti aj mamičku. Pekné? Ani vám sa nepáči, ja som to vedel. Nie, páči sa mi len. Môžem sa opýtať, kto ťa ju naučil? Ja som sa ju sám naučil, no keď dneska ráno môj ocinko sybal a oblieval moju mamičku, tak to tej pritom hovoril. Tak ja som to od neho odkopíroval a som si to zapamätal. A teraz idem sybať s touto básnickou po domov. Vieš čo, ja už musím ísť, tak čau. Dovidenia. Odkedy tu býva detektív? To asi musel presťahovať. No každopádne, ja už idem na tú pláž, už kašem. Už aj tak je neskoro a idem. Ešte mám trochu čas, síce je už 1 hodina, ale však to sa ešte snáď platí. Idem vyšibať mu manželku. Pán Štefán, som veľmi rád, že ste si našli na mňa chvíľku. No tak ale rýchlo, no. Nech je to fakt rýchlo. Viete tú Nobelovku za toho holuba? No čo s ním? Že ju dostávam? Čo ste Dostávam ju? Mali dostať. Dostávajú tento farmár vedľa mňa, Bohumíl Arkiš. To som ja. To si zo mňa robíte srandu. To si fakt myslíte. A že tento tu farmár, čo tu má nejakú bundičku z nejakej svapiči, jak to mám nazvať? A že on by holuba, ktoré by chcelo niekoľko miliónov do toho, aby čo si jen také vzniklo. Veď sa ňo pozrite, jak vyzerá, veď to je nejaký
repasovaný No farmár. pardon, ale takto uražať ma nebudete, na vás dám sťažnosť. Ak si dajte kľudne aj 5 sťažností, mne je to jedno. Dajte si aj 1000, aj tak si to nikto nečíta. Dobre, stačí, pane, akože fakt. Ste nejaký fakt, že drzí. No, takže, pekne, tých 5 biliónov teraz z tej Nobelovky ide pánovi Bohušovi. Je mi to veľmi ľúto. A len taká jedna vec. Môžem sa opýtať, čo máte toto za obraz, čo je tu tak povesený? Toto je fakt neúcta v rámci policajných týchto, čo tu ja riadím. Mein God, ja toho môjho ja ho raz zabijem. Prosím, hovorili ste niečo? Nie, nič som nehovoril, iba vám že sa to za chvíľu dá preč. Možno. No len nabi. No, takže, Takže farmár dostane 5 biliónov, hej? presne tak. Dobre ste to pochopili. A čo také, že sa farmárovi stane nejaká nehoda? Jak myslíte? Že by ho treba z nejaký vodič zrazil, kebyže ide cez prechod. No, tak by to asi tie peniaze išli jemu. Teda, Je. no, pokiaľ by prežil. Ale pokiaľ nie, tak jeho rodine. A čo by Prečo sa by sa stalo? mi malo niečo stať, pane? No, to. Však ja som zabezpečený, mám kravičky na mojej farme, prasiatka, ovečky. No, jasne. Obľúbený No a- farmár v celom meste. No a čo by sa stalo, kebyže sa jeho rodine čo si stane? Trebárs by sa stal taký menší požiar a z nejakého dôvodu by nešlo nič otvoriť, pretože by to z nejakého dôvodu bolo všetko zabarikadované. No, tak tú Nobelovku nezískava nikto, keby celá jeho rodina zomrela. A čo by sa stalo, kebyže vás niekto strelí? Ja mám ochránku veľkú. Čo by sa stalo, kebyže niekto najprv zabije vašu ochránku potichu a potom... To fakt už stačí s týmito rečami, nie? To sú otázky, to vás v škole neučili. Márnosť to tu čo je? Ten holub? A ten, že jakže to tu je? Je? No, vidíte, ja som vám to hovoril. A ideme sa opýtať holuba na No to, prekladač. Tak to tu To musí... je, pane, to čo máte za prístroj? To je taký prekladač, ale musí to byť ďalej, aby to zafrekventované vlny. Aha, tak, môžete to zapnúť. Je. tento farmár blbý, to čo je? Prečo je zas tu? Ja chcem byť v tomto mojom trezore s mojim Štefánom, to je môj pániček, nie s nejakým blbým farmárom. Však Štefán je môj reálny pániček. Ja dúfam, že žiadna Nobelovka sa nepodá, že ma od neho zoberú. No akože ja by som bol rád, keby tých 5 biliónov, čo má dostať, že by dostal, ale že by som od neho neodišiel, ale mám fakt, že rád a nie nejaká plesnivá farmára. Ja si tu ďalej škrapkať moje nožičky. Počujete to? No to jasné, to je nejaké falošné, určite toto, to ste vy nafingovali, určite toto, no jasné, to kto má vám toto veriť? Pane, Bohuš, ja mu verím. Ten holub je tu. Ale ja som vám ho odozval ako prvý. To, čo som počul, reálny pániček je tuto pán Štefán, takže je mi ľúto, vy Nobelovku nezískavate. Takže môžete ísť rovno domov a buďte radi, že na vás nepodám sťažnosť, že ste mi klamali. Ale ja som vám neklamal, ja som ho tam naozaj vychoval. No a teraz ste sa aj prekecali. No, môžete ísť domov. A vám, pán Štefán, gratulujem, vyhrávate 5 milión eur, teda 5 biliónov eur a vyhrávate celú Nobelovku. Gratulujem. Yes! No čo mi na to povieš teraz, plesnivý farmár? No čo mi na to povieš? No
Čo teraz urobíš? No nič, čo urobíš? No nič. Čo mi teraz spravíš? No nič. Dobre, ten Štefan hovorí. Áno, choď preč, ty plesnivý farmár. No. To by ešte trebalo opraviť. No, tak prajem pekný deň a zvezte si tento obraz, čo tu máte. Dovidenia, pán farmár. A vy ešte poďte so mnou podpísať nejaké papiere. Jasná páka. Patron hodů, Petr Pavel Skok. Dobrý deň. Moje meno je pán Neznámy. Bol by som rád, kebyže dáte like a odber, pretože tieto videá spraviť dosť dlho trvá a je to dosť náročné. Takže by som to veľmi ocenil a nie aj ja, ale aj Štefan. A hádam, že sa niekedy v budúcnosti viacejkrát uvidím, pretože ja možno vás aj číham a možno som aj pod vašou postelou. Takže pekné sny. Jak